To uspalo. To muselo byť dobré. Dobre. I'm taping. Ty nahrávaš? Páskuješ? Jak po nebo? Nejaké 2 hodiny môžem. Oliver, zhasni to a nalej. Nalej mu. Už to tu ide? Budeš na rejt? A čo ja mám čo nalívať? Ja som barman. Ale jak? Ale najlepší do piči. Mne si sa povedal. Počkej, stále natáčaš, tak ja tady pôjdem okolo akože. Počkej, Olo, natáčaj ho a ja... Style cafe. Style cafe. Proti pekárni. Tak musíš poznať ešte túto, lebo to je... Style cafe. To je... Style cafe. Je máš T-Mobile, taký velikán. Ďakujem. No, takto máš Eurocell, máš Palárikovú. Máš piešiu zónu. Pred pešou zónou doprava. Pešia zóna a doprava. Na pešú zónu, ale ideš... Áno, od Teska ideš doprava, nie na pešú zónu, ale... A tam je to na konci. Na konci ulice taký na rohu. Áno, presne. Áno. No tak na tom tričku je taká... Až z Nitry, však to je 20 km, či koľko. Ja Milan, Oni sem chodia pravidelne, ja som tu predstavia. Mne nikto nenalial. Nevadilo vám, že to bolo na Komoči a nie v zámku? Nie, vôbec, my sa chodíme na Komoču. Nemáme byť krásny. Ale využiteľné. Feferónky. A ty si kto? My nerozumieme po maďarsky, takže tak. Ani ja nerozumiem po maďarsky. Tak dobre. Láto na Maďarov. A vy som maďarský. Rudy, nemáš... Ja som Tisa Slovenka. Ako? A ja, ale ja som Tisa? Tisa, akože Tisa Slovenka. Jasná, Tisová dcera. Fašistka. Kopix. Ne. Yeah, that's from it. A ako ide Petank? Dobre. A chlopák. Lebo by sa tam minule dávali a... Normálne. To je moje číslo. Môžem niekoho poprosiť? člen klubu. Jasné. Iba teba samé. Nie, Potom aj tých smerov. Prezidentka. jasné. Zuzi k ním. Aj Peter Nie, všetko Šťastný. ona. Sami a ja sama. A ty si ale týpek, čo si vážne. Ja chcem ešte vlastne... Asi nás tam zareagoval? Vieš, čo ti ja nezareagoval. Díky. Díky. To mi ľúbilo to. Jak sa vrátili naspäť a že... Dobre, to som oproti odporný neprak. Čo? Dobre, to Ja hovorím, že ty si taký týpek. Ináč my natáčame celý priebeh lásky, ako si s nami a... Ani nezaspíme. Ale nie, no chalať, nerobte zase, Takto no. otázka, ste hladní. Lásky vyfúkol dym teraz. Dajte mu zlámku. Máme A Zuzka sa pýta, či je hladný. Obrovskú cigánsku, oni to majú prešpekulované, lebo to máš cigánska 50 korún a taký malý je tam 60 deka. Ale cigánska 120 korún. To je naozaj A vlastne, cigánska. keď si kúpiš, ako tuto môj kolega Ale ja som včera, videla, že to hot je dog už na chatu. s kvašákom, 58. My sme tu s Rudom vlastne naozaj z lásky. Keby ste to vedieť, tak naozaj. Yeah. You can. Kto bol taký, to bol Oliver, kto pije Chamba wamba, you can. I can. Čau, toto je moje pivo, s láskym si pripijam. Ragazzo, ciao. Ešte neprosím ťa vysvetli, ako máš rozprávať celý koncert a ja mám takýto hlas a ty rozprávaš normálne. To som včera ďalší koncert hral. Lebo on je naložený v lovoch. A to nie je, on povedal, ty si dával čo na hrdlo, Nie vôbec. piješ iba Evian. 61, ja som uchodom. 69? Je 40. Ja dávam 69. Ste mohli aj cigaru zapáliť, Rudy. 60 denne? Rudy. Preto ja mám takýto hlas teraz. Rudy. Aj My cigaru. sme nefajčeri skoro. Počkaj, dáme to. Vycvičený človek asi. Ik spreek de laatste vlucht, ik spreek de boer. A rozpráva holandsky. Švédsky. Serus. Švédsky, laatste zo was het disco bijvoorbeeld. Áno, presne. Teraz si ja pripijam s láskym. Malmö, Ja. Höxel, Ja, ešte sa predstav. ja, und Abba Domine. Ik ben hongerig weer. Mein Name ist Milan. Ich bin... Daj. Ik ben hongerig weer in Londen. Hier ben ik krankenschwester, ben ik hooggebaand und arbeitslos und ich bin nicht. Und du hast 5 fingers, ja. Ty si hlavne vyzvať bundu a ukáž, aké máš tričko. Ty čo, ja iba tak?
Nie, to ako reviáčka, takže... Hej, ty si novinárka. Sie wünscht ihr Ficken mit Lasky-Bad, aber wir haben es gebrochen, ja. Ja, a was haben wir? Balak sú makaj. Makaj sú balak. Z nejakého, neviem... Krajský na mňa. Prižďovka na vajca. Krajský. Krajský, ježiš, krajský. Ja rozmýšľam, jak sa volá Dávalo zmysel, ale tak. ten interpret a to je vlastne Ktorý interpret? Gnarls Barkley. Môžeš mi to dať?